Čaute, vítam vás pri 4. diele, kde si budeme stierať losy. Dneska som si pre vás pripravil 3 losy, keďže včera sme mali výherný los 5 krát, tak dneska som si ho pre vás pripravil opäť. K tomu sme pridali dneska piškvorky, ako som už hovoril, to 5 krát viac. A takisto sme si k tomu pridali aj znamenie, vyskúšame ho. Chcel by som sa vyjadriť ku prvému videu, to tuším bolo, keď sme stierali los piškvorky a jeden z vás mi napísal, že tuto, v druhej hre, mám diagonálne vlastne 3 krížiky. Áno, je to tak, ja som omylom zotrel toto poličko, lebo som chcel vedieť, čo je za tým. Bohužiaľ teda, nemôžem to už odovzdať, mal som tam euro, ale vôbec mi to nevadí. Ďakujem za upozornenie, chcel by som sa veľmi omluviť týmto. A dobre, poďme na to. Ako prvé si, ešte predtým som sa vám chcel omluviť, predali mi to takéto trošku tuto doškrkané, takto, ale to vôbec nevadí. Poďme na tie piškvorky, opäť to budeme dneska zotierať 10 centovkou našou slávnou a poďme teda znova odprava, keďže minule to bolo výherné. Máme tu krížik, guličku, krížik, guličku, guličku, krížik. Takže tu, keď budeme mať krížik alebo tú guličku, tak to bude dobre. Tu je krížik a tu musí byť gulička. A nič, škoda toho. Ešte si to skontrolujeme pre istotu. Nič. Dobre, tak toto si zotreme. 500 €. To som tu ešte nevidel na piškvorkách. Dobre, poďme na to z tejto strany. Krížik, krížik a gulička. Krížik, gulička. Tu bude gulička a tu je gulička. Haha. Takže tu je gulička a tu keď bude gulička, tak dámy a páni vyhrávame. A nie. Nevyhrali sme, škoda. Uvidíme, či tu bude taká suma. Tak tu bolo 15 000. Fúha. Tak tu sme fakt chytili žre, pozrieme si to ešte pre istotu, ale nič, tak nie. Nevadí, to si schováme do zbierky a my ideme na tie hlavné 2 losy 5 krát a znamenie. Prvé si teda vyškrkáme znamenie, to je vlastne to isté čo 5 krát, len to je inak. Potom ešte tu máme bonus, kde keď nájdeme znamenie panna, tak vyhrávame 20 €. Poďme na to. V tejto guličke alebo v tom okienku musíme nájsť vlastne znamenie alebo symbol panna. Poďme na to. Neviem, odkiaľ to začína. Aha, odkiaľ to. Blíženci sú nám na nič. Kozorožec tiež. A máme tu pannu. Fúha, super. Tak chytili sme pannu, výborne. Strelec. Zase kozorožec. Opäť blíženci a vodnár. Poďme ďalej. Ryby, rak, panna. Prepáčte, tam už som odkryl sumu. Škoda. Váhy. Dobre, tu už nemáme nič a my sa vrhneme teda na to. Fúha, panna, 2 €, super. A ďalšia panna, takisto 2 €. 4 € máme opäť. Máme 4 € na losoch. A to sme boli iba na druhom lose. Alebo teda na tom prvom, čo stalo 2 €. Super. A tu máme ešte bonus ryby. Na to som zabudol, ale to nevadí, lebo tam boli vlastne ryby a my sme museli nájsť pannu. Takže máme 2 panny a máme 4 € za jeden los. To si odložíme medzi výherné. Toto si tu upracujeme trošku a ideme na náš najobľúbenejší los, teda 5 krát viac. Poďme na to, naše výherné čísla sú 11, 38 a 4. Poďme na to. 34, 12, opäť naša 31, 10, 18. Tu sme mali minule tuším za 1000 € sme mali minule v lose, keď sa nemýlim. 13, nič.
Ani 39. Trojka, už som sa tešil, a nič. Dvojka tiež nič. A sedmička tiež. Škoda toho, nádejne sme začali tam, zo začiatku som si myslel, že tam budú nejaké tie čísla. 39, 3, o číslo 1. A nevadí. Takže toto si zotreme, tu nemáme teda výhru, ale vlastne na znamení máme výhru. Ukážem vám ešte raz to znamenie, prepáčte, opäť bola šťastná 10 centovka. Na znamení máme pannu a pannu, takže máme dve panny po 2 eurá, takže super. To si vyberieme a my sa spolu vidíme pri ďalšom videjku, kde si opäť kúpime znamenia a opäť skúsime 5 krát a možno k tomu ešte niečo pridáme. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!